Milosť vám a pokoj od Boha nášho Otca a od Pána Ježiša Krista. Amen. Slova písma svätého, na ktorých bude založené naše dnešné zamyslenie, nachádzame napísané v Evanjeliu podľa Matúša v 13. kapitole vo veršoch 44 až 46. Podobné kráľovstvo nebeské pokladu skrytému na poli, ktorý človek našiel a skryl. Od radosti nad ním ide, predá, čo má a kúpi to pole. Ďalej podobné kráľovstvo nebeské kupcovi, ktorý hľadá vzácne perly. Keď našiel drahocenú perlu, odišiel, predal všetko, čo mal a kúpil ju. Toľko je slov písma svätého. Milé sestry a drahí bratia, sotva, že existuje niečo krajšie, ako pozerať sa na detskú tvár dieťaťa, ktoré pochopilo niečo, čo mu dovtedy nebolo rozumelo. Ten moment, keď sa tvár zmení, keď sa nespokojnosť zmení na radosť, keď sa z neznámeho stane niečo známe. V prečítanom podobenstve hovorí Pán Ježiš Kristus človeku, ktorý hľadá vzácnu perlu. A keď sa do tohto textu ponoríme hlbšie, cítime tu určitý si typ nespokojnosti. Nespokojnosť si môžeme predstaviť ako silu, ktorá ženie človeka dopredu. Kto nie je spokojný s doterajším stavom svojich vedomostí, že ho niečo poháňa, aby si osvojoval ďalšie a ďalšie poznatky. Kto nie je spokojný s doterajšími metódami svojej práce, ten cíti, ako ho jeho nespokojnosť poháňa, aby hľadal nové, lepšie metódy. Kto nie je spokojný so svojou samotou, ten cíti, že ho niečo poháňa, aby hľadal človeka, ktorý by mu mohol byť blízkym priateľom. Takáto nespokojnosť, ktorá ženie človeka dopredu, sa prejavuje v najrozličnejších oblastiach života a našej činnosti. Človek, ktorý hľadá vzácnu perlu, neprestáva túžiť po mimoriadne vzácnej perle. Nespokojnosť ho poháňa, aby hľadal, aby získaval informácie. Nakoniec ho jeho nespokojnosť a neprestajné hľadanie privedie k tomu, že nájde to, čo hľadal. Keby nebola na neho doliehala nespokojnosť, nikdy by nedosiahol tento cieľ. Keď Pán Ježiš Kristus v našom podobenstve hovorí o človeku, ktorý hľadá vlastnú perlu, vykresľuje nespokojnosť v oblasti ducha. Lebo človek v podobenstve, ktorý hľadá vzácnu perlu, je obrazom človeka, ktorý hľadá vyššie štádium svojho duchovného života. Hľadá vyššie štádium centrálnej oblasti svojho života. A pýtame sa, kde sa berie táto nespokojnosť? Kde sa berie nespokojnosť tohto typu? Nie každý ju cíti. Vieme byť nespokojní v mnohých oblastiach života, ale nie naveky cítime nespokojnosť vo svojej duchovnej, morálnej alebo etickej oblasti. Nie naveky cítime túžbu, aby sa úroveň nášho duchovného a etického života zvýšila. Táto nespokojnosť nie je nespokojnosť chorého typu, keď človek chce mať niečo, s čím prevýši ostatných. Táto nespokojnosť je toho typu, keď človek chce niečím byť, aby s tým, čo je, potom mohol byť niekým pre iného. Táto nespokojnosť nás privedie k tomu, že Kristus rastie a my sa umenšujeme a nie naopak. Keby v nás bola silná nespokojnosť s vlastnou doterajšou úrovňou duchovného a etického života, jednoducho by nemohlo medzi ľuďmi existovať toľko bezohľadnosti, neľudskosti, krutosti a primitívnosti. Kde sa teda berie nespokojnosť človeka s vlastnou doterajšou duchovnou a mravnou úrovňou? Predstavme si ju ako bíč. A týmto bíčom nás Pán Boh ženie dopredu a nechce nás nechať na jednom mieste. Ale tak, ako sa človek v snahe zachrániť od páľavy slnka schová do tieňa, tak sa snažíme tomu Božiemu bíču, ktorý nás ženie dopredu a chce nás pozdvihnúť na jednu vyššiu úroveň, tiež vyhnúť. A sily odporu sú v nás ľuďoch také silné,
že túto rodiacu sa nespokojnosť v zárodku udusíme a tak umlčujeme varujúci, upozorňujúci, kritický, pozývajúci hlas v našom vnútri a spokojne si kráčame aj ďalej svojou bezpečnou cestou. Ale tá bezpečná cesta je vlastne nebezpečná cesta. Kto sa nevspiera tomuto Božiemu bíču, ten ustavične túži dostať sa viac a viac dopredu, ten ustavične hľadá a potom kráča z jedného stupňa na vyšší a opäť na ďalší, a to preto, že Pán Boh tomuto hľadaniu vychádza v ústrety. Platí Božie pravidlo, kto hľadá, nájde. A preto sa človeku, ktorého život je orientovaný týmto smerom, bude dariť prenikať vždy bližšie k tajomstvám nového života, jedného hlbšieho osobného bytia. Ako ten hľadač perál s radosťou zastane, keď nájde zvlášť cennú perlu, tak hľadač nového štandardu života s úžasom zastáva, keď sa naraz pred ním odhalí niečo z tajomstiev tohto nového bytia. Tieto chvíle, v ktorých človek cíti, že niečo sa stáva minulosťou a že je vťahovaný do niečoho, čo je omnoho lepšie, vyššie, tieto chvíle patria medzi tie najkrajšie a najšťastnejšie chvíle života. Šťastie tohto bežného typu, ako sa ono medzi ľuďmi priemerne bežne rozumie, sa porovnaní s týmto vysokým jedinečným šťastím nedá ani len porovnať. Preto je pochopiteľná tá veľká radosť, ktorú človek pociťuje pri takomto objave. V prečítaných krátučkých podobenstvách jasne cítiť ovzdušie veľkej, čistej radosti. Ten človek, ktorý našiel veľký poklad, sa od veľkej radosti vzdá všetkého, čo dovtedy pokladal za veľké hodnoty. Vzdá sa toho len, aby mohol získať objavený veľký poklad. Ten, čo hľadá vzácne perly, sa od veľkej radosti vzdá všetkého, čo mu dovtedy bolo cenné a vzácne, aby mohol získať tú mimoriadne vzácnu, všetky ostatné prevyšujúcu perlu. Radosť spojená s objavením nového je veľmi dôležitá, je typická a opakuje sa znova a znova v písme svetom. Táto radosť nie je nanútená, nie je nacvičená, nie je predstieraná, nie je hraná. Človek túto radosť pocíti v sebe a ona je taká mocná, že sa nemôže ubrániť, ale cíti potrebu dať ju aj navonok nejak, najavo. Nie v hriešnej pýche a samolúbosti, ale v hlbokej pokore a v pochopení, že to bol Boh, ktorý otvoril dvere, ktoré doteraz boli zatvorené, aby sme sa mohli dostať ďalej a preniknúť hlbšie do komnát života. Táto radosť sa prejavuje nielen u jednotlivca, ale vtláča aj charakteristickú črtu celému spoločenstvu takýchto ľudí, kresťanov dajme tomu. A v kresťanskom spoločenstve naozaj funguje nový život, a radi o tom rozprávame, tak sa tam musí objavovať aj atmosféra spontánnej, čistej, ale nie hranej radosti. Ak u kresťanov namiesto radosti a úsmevu vidno zamračenosť alebo dokonca nevľúdnu, odmietavú tvár a slová, tak musí vzniknúť pochybnosť, či tam naozaj vládne sila nového života. Táto radosť, milí bratia a drahé sestry, nie je nálada. Ani nie len plameň, ktorý sa na niekoľko chvíľ rozhorí a potom znovu rýchlo zhasne. Náš Pán Spasiteľ Kristus vedel o takýchto chvíľkových náladových ľuďoch a ich typ spomína v podobenstve o rozsievačovi a štvorakej pôde, kde hovorí o zrnách, ktoré padajú na skalnatú pôdu, kde nemali mnoho zeme, rýchlo vzišli, pretože nemali hlbokej zeme. Ale keď vyšlo slnko, spálilo ich a keďže nemali koreňa, uschli. Radosť, ktorú Ježiš spomína v podobenstve o poklade a perle, nie je chvíľková, nie je krátkodobá, ale je trvalá a tvoriaca niečo nové. Kúpec, ktorý hľadá vzácne perly, má za sebou život, v ktorom niečo získal. Má zázemie, ktoré si vybudoval. Ale nie je slepý.
Keď vidí perlu presahujúcu všetky iné perly, tak pozná chvíľu svojho navštívenia, nech použijem minulonedeľné evanjelium, a je v stave a dokáže sa s ľahkým srdcom vzdať mnohých vecí, ktoré mu dovtedy boli veľmi vzácne, a to preto, že objavil niečo o mnoho cenejšie. Kto objaví tajomstvo nového bytia, ten sa s radosťou vzdáva lži, klamania, nepravdy, pretože objavil a spoznal veľkú hodnotu a krásu pravdy a pravdovravnosti. Vzdá sa sebectva, bojuje každý deň so svojou pýchou, lebo si uvedomí, že láska mu dá o mnoho vyšší pocit plnosti života, než aký mu pomohlo poskytnúť sebectvo, pýcha. Prestane namyslene dôverovať iba v seba, lebo si uvedomí, akým šťastím je môcť sa ukryť v Božích rukách. Taký človek sa vzdá škodoradosti, lebo objaví, akým šťastím je, že dokáže pri druhom nešťastnom človeku stáť ako jeho blížny a s pochopením a ochotou mu pomôcť. Prestane sa vysmievať, prestane túžiť po chvále od ľudí, lebo pochopí, že skutočne šťastie spočíva v tom, aby človek cítil, že ho uznáva a prijíma predovšetkým a v prvom rade Pán Boh. K tejto vnútornej výmene životných hodnôt potom patrí aj nový postoj k rozličným druhom utrpenia. Apoštol Pavel to veľmi dobre poznal, keď napísal: nie sú rovné utrpenia tejto doby sláve, ktorá sa má zjaviť na nás. Taký človek dokonca aj na smrť pozerá novými očami. Smrť už nie je pre neho posledný, najväčší nepriateľ, lebo sa cíti v rukách svojho nebeského Otca. Toto všetko má byť vidno u nás, keď nájdeme vzácnu perlu a veľký poklad. Prosme Pána Boha, aby nás stále hnal dopredu svojim bíčom nespokojnosti a celé svoje myslenie, celú svoju činnosť sústreďme na to, aby sme sa vždy viac približovali k tomu veľkému okamihu svojho života, keď aj o nás bude možné povedať Ježišovými slovami, slovami podobenstva, že sme našli veľký poklad, že sme našli vzácnu perlu. V mene trojediného Boha, Otca i Syna i Ducha Svätého. Amen. Skloním sa k modlitbe a v duchu a v pravde sa pomodlíme. Synu Boží, Pane Ježiši Kriste, baránok tichý a srdcom pokorný, ktorý si vzal na seba naše hriechy a neprávosti, pre nás si bol vydaný zlým ľuďom a ukrižovaný pre slobodu dietok Božích. Prosíme ťa, spravuj i nás Duchom svojím svätým, aby sme boli tvojimi vernými nasledovníkmi v práci i pokoji, v sláve i pohanení. Po našom boji vo svete uveď nás do radosti v nebi, kde ťa budeme chváliť až na veky vekov. Amen. Oče náš, ktorý si v nebesiach, posväť sa meno Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje, buď vôľa Tvoja ako v nebi, tak i na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes a odpusť nám viny naše, ako aj my odpúšťame vinníkom svojim. I neuvoď nás do pokušenia, ale zbav nás zlého, lebo Tvoje je kráľovstvo, i moc, i sláva, na veky. Sláva Bohu Otcu i Synu, i Duchu Svätému, ako bola na počiatku, i teraz, i vždycky, i na veky vekov. Amen. Milí bratia, drahé sestry, týždne plynú, určité zmeny sa predsa len dejú a dúfajme, že sa čoskoro uvidíme aj v chráme Božom. Či to bude vo dvore, či to bude v hale, alebo či to skutočne bude v kostole, to uvidíme, ale tešíme sa na to, že konečne budeme tráviť nedele v spoločnosti jedných druhých. Všetkých vás srdečne zdravím a prajem vám požehnanú nedeľu.